Čaute ľudia, vítajte nového videa a dneska si pušneme Douga na rank nejaký slušný, ktorý bude celkom dosť dobrý. Padol mi akurát z mytického Stardropu a mám tu šelinu na hyperchargeku, ináč pýtajte sa, prečo mám takýto slabý účet. Založila som si nový iba tak proste pre šťastie, že pre takých nových brawlerov, lebo budem mať slabý účet, tak mi budú padať dobrí brawlery. Tak už som si ho založila iba tak včera, ale nebudem na ňom moc akože hrávať. Mám tu šelinu hyperchargeku, potom tu mám Dynamite Power 4, to si nevšimajte, neupgradujem moc brawlerov zatiaľ. Edgara 10, toho som iba teraz upgradela. Mám tu potom Mortisa, Boa a teraz ľudia, sa podržte. Ja som hrala toho Edgara, pušovala som ho na 100 trofejí a dostala som tie Stardropy tu dole. A z predposledného Mythic padol mi Doug, alebo Doug, alebo Doug, proste neviem, jak sa vyslovujem. A potom z Brawl Passu Legendary Stardrop a padol mi Ruffs, proste ja to nechápem ľudia. Ja dám ešte jeden upgrade, ale proste Doug, Ruffs a Mortisa som dostala za free v shope. Takže tak. A ja si samozrejme kúpim Brawl Pass Plus, to sa nebojte. Takže ešte musím dostať nejakú legendu potom. Ja si kúpim o nejaké možno 5. ten Brawl Pass Plus. Lebo teraz ho budem plniť cez questy. Ale kúpim si Brawl Pass Plus. Nie, počkajte. Ja si vlastne nekúpim Brawl Pass Plus. Ja si ho kúpim na inom účte, pretože hovorím, tento mám iba tak, pre srandu, takže na tomto ho nechcem. OK ľudia, takže máme tu aj Megapick, aj tie nové eventy, no Brawl Hokej všetci poznáme, aj Volej Brawl, tuším už tu bol, neviem. Máme tu Megapick, ten odohrám potom. Potom tu máme Hypercharge, Only Sheet, alebo jak sa to číta proste. Icarus Bonnie Skin Challenge, OK. A Dodge Brawl. Na to sa mega teším. Ešte neviem, ako to tam funguje, pretože ešte som to nehrala. No a my sme tu dneska od toho, aby sme si pušli Douga. A napíšte mi do komentára, či sa to číta Doug alebo Doug. Samozrejme ho budem pušovať v solo showdownoch. A potom volám sa to Števzie Best, pretože ten youtuber akože chápete. OK, ja si tu ešte dám brawlera Doug. A pozrite sa, ja mám Ali iba za 950, pretože toto je môj prvý mytický brawler, ktorého si odomykám, takže ja to mám mega dobré. A na inom účte už mám aj Ali, pretože som na ňu mala dosť kreditov z toho iného brawlera, takže je to mega dobré. Ja ju pušujem, ale teraz pušujem momentálne Douga. OK, to sú boti, takže ja to vyhrám. Teraz to bude dosť easy, pretože chápete, hram proti botom, keďže toto je moja prvá hra za Douga. Ja som mala ešte jeden účet a tam som mala Douga, ale tam mi to celé sekalo. Mám sa k tomu vyjadrovať? Počkajte, ja mám tu gadetu. Kúpime. No dobre, tak toto sa nestalo. OK. Plus 1 trofej. To akože nič. OK, toto sa ľudia nestalo. Ide moja prvá hra za Douga. Takže hrajú proti nám boti. Krása. Snáď mám už dobrý gadget, pretože predtým som mala úplne že hrozný dobrý ide. Ideme na to teda. Tu zoberiem takto 2 čestky. Power Cube. Nice. Ešte tu máme ďalšie 2, počkajte. Nech ma nahejtuje, lebo ja chcem vedieť, či to je tá správna gadgeta. Áno, je to tá správna gadgeta, let's go. Dobre. Ja keď budem mať coiny a powerpointy, tak si ho ešte vyupgradím, akože. Ja som si dala hodok. Ja som vedela, prečo dávam hodok. Hop, hop, hop. Aj keď proti botom ľudia, ja viem.
Dobre, tiež poviete. Ale proste aj tak, moja prvá hra sa Douga, pretože tá sa nerátala, lebo samozrejme tá sa ani nestala vôbec. Dobre, si zapnúť gadžety. Neutekaj, nemáš dôvod utekať. OK, máme win. Prvý za Douga. A ja budem dávať play game proste. Takže, aby sme to mali lepšie. Je tu akorát pozerám na Asimistera a proste dojde mi správa. Akože od Brawl Stars. Že je nová sezóna v Brawl Passe a je všetko nové. Je to proste, no nie všetko, ale to je jedno, chápete. Takže ja som išla hneď do Bravka a išla som grindiť Edgara na 100 trofejí, tak sorry ľudia, Edgar je no skill, ja viem, ale tak ja každého dávam na 100 trofejí teraz. OK, pomoc. Dobre, nebojte sa ľudia. Ja mám 28 000 trofejí na mojom hlavnom účte. Ja viem, ľudia, je to málo, ale ja tú hru hrám neviem koľko. Dobre. Dám spárek? Nedám spárek. Dám spárek. No tak, nedám spárek, no. Nemyslel som si. Dobre, Colta máme na 2 hity, lebo je to bot, akože, tak, čo sa dalo čakať od bota? No nič, aj keď v tom prvom kole za Douga, no tak to nebolo nejaké ideálne. Buster, neutekaj. Dobre. Let's go. Môžem iba nájsť toho posledného. Ja milujem tú mapu, kde je proste ten kruh oného. Ja to volám proste ľudia obilie, tak sorry. Sorry, ale ja to volám proste obilie. To čo bolo za ultimum, čo som spravila. Sorry, ale ja to zelené proste volám obilie. Tak pardon, no. Takže zapamätajte si, že to volám obilie. Obilie. To som vlastne chcela povedať. A neviem, no to je jedno, ideme hrať. No už viem, že tá mapa s tým obilím, úplne ten kruh, kde je mega dobrá Shelly, aj Jackie, aj Bull a takí brawlery na blízko, ktorí majú dobrý damage, tak tam je Dawg brutálny, lebo ja som videla u MG Fitmana, že on tam pušoval Douga, a proste boom, prask. Takže dovidenia, akože s pánom Bohom. Dobre ľudia, to som nepovedala teraz. Sorry. Ideme, poďme. Čestka, let's go. To sa im teraz hodí, pretože mám iba 3 power cuby. Ľudia sa to zabíjajú. Okay, Frank, ahoj. Máš teda málo HPčok, aj keď si bodal, to je jedno. Jaký double kill, ľudia. A keď proti botom, ale proste chápete, aj tak je to dobré. No, tu je. Videla som ťa cez pin, kamoško. Hop. Dobre, máme win proti botom zás. Ale ja už nechcem hrať proti botom, je to trapné proste. Pozrieme, splníme quest. OK, nice. Aspoň budem mať odmeny v Brawl Passe. Ja si kúpim na inom účte Brawl Pass Plus. Ja si kúpim každú sezónu, akože ľudia, tak sorry, ale ja utrácim penízky. A ja si ešte kúpim do FC Mobile taký balíček za 49 centov. Čo ste si mysleli, že eur? No ne, 49 centov. To je hrozne veľa, ľudia. To je hrozne veľa. Že? To je hrozne veľa 49 centov. To nemá ani youtuber, ktorý má 100 miliónov odberateľov. Jo, aha, akorát vôbec. Poď! Dobre, klídek. Páreček. Neutekaj. Dobre, klídek, ľudia. Klídek. Poďme. Nice. No poďme, ja chcem nehrať proti botom, akože ľudia. Tak sorry. Dobre. Pobereme čestky. Všetky, čo som našla momentálne. Mám 8 power cubov. Idem proti Nani. Už ju iba nájsť, akože. No, tu je. Ona sa ide zabiť, alebo čo? Ne, nejde. Ale ona volá v tom plyne. Poď sem. Na jeden hit, ľudia, proste na jeden. Na jeden hitík.
OK, máme 47 trofejí. Mám splnený quest. Takže nice. Ideme na ďalšiu hru. A dneska ho pošleme na taký solidný rank. Typek sa volá to Bad Guy. Za prvé, typeček. Bad sa nepíše B a T, či ak si to ty napísal, ale B a D, OK, akože typek. Sa nauč angličtinu. Idem ťa zabiť. Ne, Nita, nechaj mi ho. Ja chcem zabiť. Ale streč sa, vieš, kam s tým tvojim medveďom trapným. Poď sem, ty bat. Ty bet. Ty si úplný bad guy. No, máme kill ďalší, let's go. Nice. Inak, ľudia, kto pozeráva Štepsa, tak mu napíšte do komentára, prosím vás, zaspamujte ho, že je tu taká youtuberka Looney TV, ktorá sa volá na jednom účte, že Šteps je best, jo, nech si to všimne, akože. Tak prosím vás, aby ste ho zaspamovali, aby ste to všimol. Hop, let's go. Máme tu showdown. Kde je ten posledný? Tu je... Ja tu iba takto vystrelím ten párek. Hop. 8832 damage. Krása. Zase play game. Ako inak by to malo ísť. Ideme na ďalšiu hru. Let's go. Let's do this. Ako by povedal MG Fitman. Pomaly Snakesy. Typek Cheese Boy. Lol. Zas Hank. No poď sem, poď, hop. Je to bot, takže úplne easy. Pomaly Snakesy, jak by povedal MG Fitman. Alebo MG Fitman, to je jedno, jak sa volá, ja ho volám MG Fitman. Petardy brosky. No, kde sú ďalší, Oni sa tam dobre zabíjajú. No, dobre, čestky. Ja, El Primo, jo. Ja som si dala hotdog, takže keď ma zabiješ, tak ma nezabiješ. Ja som nestihla si dať hotdog. Čo to bolo? No, tak to neviem, čo toto bolo. Vyzdvihneme si odmeny. Pokračujeme v puši. Máme tu Bravo Pass. 2 odmeny v Bravo Passe. Kebyže zase tam pani Legendary a taká, že si robíš srandu. Prečo, že keby tam padla Legendarka ďalšia. OK, máme odmeny vyzdvihnuté, ešte Bravo Pass. 1000 powerpointov. Super, OK. 100 coinov. A toto je už season 40. Ľudia, to tak rýchlo uteká. Rýchlo. Ja si ho chcem upgradenúť, ale ne. Ja si chcem šetriť na Ali totižto. Ja si ho teraz neupgradenem. Sorry, dog, sorry. A aký skin by sa hodil? Za 29 gemov. Počkajte. Neviem, či si mám kúpiť skin doga. No počkajte. Idem mať nejakých... Dobre. Teraz rozmýšľam, že či si kúpim blingy na to, aby som si kúpila tento skin, pretože ja si nechcem akože kupovať za blingy, za gemy. Tak teraz rozmýšľam, že či kúpim blingy. 50 minus 29, to je samozrejme 21. Dostaneme ešte 21 gemov, akože ja to budem mať v Bravo Passe tie odmeny, ale tak chápete, ešte budem mať celkom dosť gemov, tak ja to kúpim za 29 gemov. Let's go, máme skin na draka, teda na draka, bola by som rada, keby som mala skin na draka, ale samozrejme na doga, drako sa volá ten skin. Takže najprv máme skin a my pokračujeme v puši. Ale ľudia, sorry, dáme to teraz iba na 100 trofejí
a urobíme part 2. OK, urobíme part 2. Urobím to možno zajtra, alebo ešte pozajtra to urobím. Neviem, ale urobíme part 2. Teraz sa púšťam iba na 100 trofejí. No, nezabij ma, ne? Fú, 320 HP mi zostalo. Oh my god. Dobre, zober to žestvo rýchlo. Nestrácajme tu čas. Ale prečo mám pocit, že ten Dog robí nejak čudno s tou hlavou proste furt. Nebol z toho krk. Akože furt robí s tou hlavou jeho tak divne. Párkovou hlavou jeho. Wow. Hodok. Dobre. Hop. Dobre. Penny, obchod Penny. Poď sem. Neutíkej, pomaly Snakesy. Dobre, tu už dám iba tú takto do blba, lebo viem, že ho proste zabijem. Dobre. Nice, máme ďalší win. A toto bude asi posledná hra, pretože už bude mať 100 trofejí na Doga. A aby ste nezabudli, hovorím vám, že mi napíšte do komentára, že či sa to číta Dog alebo Duck. A zaspamujte toho Štepsa, OK? Aby si to všimol, že sa volám Šteps je best. Pozberáme tu čestky. OK, Lily je tu Lily. Takže ja si zoberiem takto gadget. No poď. On sa bojí, tak poď, no. Dobre, klídek. Nezabijem ma, dobrá. Lebo keby ma zabila, tak to by nebolo moc dobré, akože. By som mala GG win streak. Colt. Počkajte ľudia. Teraz sledujte. Hop. Takto sa to má robiť. Dobre, Oli úplne dám, akože jak nič. Poď sem, už neutíkaj. Neutíkaj. What? Akože. Prečo furt hovorím ja po česky skoro? No nie furt, ale chápete. V každom videu niečo poviem po česky. Napríklad v tomto videu musím sa naučiť rozprávať, pretože akože to je jedno. Mám teraz bolavé hrdlo, tak sa mi ťažko trochu rozpráva. Máme win. Let's go a čaute.